Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Vopred ďakujem zúčastným pánom, že si našli čas tento deň a prišli medzi nás. Áno, a takto poprosím o minútu ticha pre padlých hrdinov. Ďakujem. Pevne verím, že minúta prešla. Mnohí z vás ani nevedia, o čom bude diskusia, a myslím si, že všetci vlastne vedia, v momentálnej situácii, o minulosti a o tom všetkom, čo sa deje momentálne vo svete, história a tak ďalej. Dávam slovo teraz Maťkovi. Dobrý večer, vážení priatelia. Moje meno je Martin Klieštinec. My sme tu vlastne taká partia chalaňov z Bratislavy, z rôznych platformiem, ktorí sme boli rozhorčení z toho, čo si vedenie Bratislavy na nás vymyslelo. V mene boja proti fašizmu spravili v podstate fašistický symbol novodoby zo Slavína, čo je proste zavrhnutia hodné. A práve preto sme sa tu dohodli, že sa tu stretneme a zapalíme svetlo na počest toho, že oni ho chcú zasnúť. Nejak to zobralo svoj život, čo sme milo prekvapení. A došlo tu, začalo to byť publikované a došlo tu veľa ľudí a zaujímaví diskutéri. Tá diskusia je veľmi dôležitá kvôli tomu, lebo spoločnosť je nasýtená slovami, sloboda, demokracia, totalita, vojna. Na Slovensku to posledné dni vrie. Troška chýba ale diskusia na túto tému, pretože touto témou sa ohraňujú aj tí na druhej strane barikády v tých žltomodrých overaloch. A vysvetľujú si to dosť po svojom. A práve preto sme si povedali, že zavoláme múdrych, vzdelaných ľudí, ktorí na túto tému začnú diskutovať a skloňovať tie slova a vysvetľovať to tým mladým generáciám, ktoré tým slovám už nerozumejú. Veľký otec národa svojho času povedal, že kto si myslí, že mu slobodu druhý vybojujú, nie je jej hoden. To povedal Milan Rastislav Štefánik. Veľký otec českého národa, Masaryk, povedal, že učiť sa o slobode by mali deti povinne, už na základnej škole, tak povinne a vážne ako o fyzike a matematike. A je chyba, že o slobode hovoria len básnici a táboroví řečníci. Práve preto teda máme tu takýchto odborných hostí. Skúsi ho dať takto vodorovne. Máme tu takýchto hostí, ktorí na túto tému začnú hovoriť. Nebudem ďalej naťahovať, takže páni, ring je váš. Začnite, ktorý si myslíte. Čo si myslíte,
čo je sloboda a čoho je teda symbol Slavín, kde tu sú pochovaní 7000, bezmála 7000 partizánov. Pán Čarnogórsky, vítame vás. Mali sme tu najvyššie stoličky, ale sú tu ľudia, ktorí majú zdravotné problémy, pretože im poskytli tým. Otázka na hosti. Chce niekto začať úvodné slovo? Pán Rostas, bol ste menovaný. No je mi cťou, samozrejme, je mi cťou byť aj s tými, ktorí sedia spolu so mnou, je mi cťou byť spolu s vami, ktorí ste dnes tu. Je samozrejme úžasné aj to, že to môžeme dnes premietať aj do spoločnosti. Aby som to veľmi rýchlo zhrnul, treba povedať to, že na základe nejakej iniciatívy sa rozhodlo alebo uvažovalo nad tým, že Slavín bude vypnutý, svetlá nebudú, ale vidíme, že nakoniec to svieti. A treba byť zároveň aj korektný a objektívny. Je tu samozrejme pochovaný medzi tými 6800 a viac padlými hrdinami, ktorí oslobodzovali Bratislavu a okolie. Aj množstvo vojakov, ktorí boli vtedy súčasťou Ukrajiny, ktorá bola samozrejme súčasťou Červenej armády a Sovietskeho zväzu, tak aby sme boli objektívni a diskusia sa viedla v objektívnom meradle, tak si myslím, že je dobre toto pripomenúť. Na druhej strane je dobre pripomenúť aj to, čo všetko predchádzalo konfliktu, ktorý dnes vidíme a ktorý je na Ukrajine, a ktorý nakoniec viedol aj k tomuto, tu, čo vidíme, vlastne aj kvôli tomu, čo sme sa stretli. Tá Ukrajina samozrejme je problém, ktorý bol vytváraný už umelo dávne storočia predtým. Vieme, že Drang nach Osten, to je ten pohyb smerom na východ, ten anglosaský pohyb, ktorý chce zničiť a zlikvidovať slovenskú zem, je modus operandi, ktoré stále používajú anglosaské krajiny. Takisto sme tu mali Napoleona, ktorý sa musel otočiť pri Borodine. Mali sme tu nacistické vojska, ktoré takisto museli sa otočiť pri Stalingrade. Takže to Rusko vie vždy stať z popola. A ja vravím aj to, že tá Ukrajina je problém, ktorý nezačal v roku 2022, teda pred rokom. Ten problém začal už dávno predtým, ako tam chodili peniaze od Viktorie Nulandovej, samozrejme ako predstaviteľky toho Deep State, ako sa tam hovorí, Spojených štátov, a koalície ochotných alebo koalície transatlantickej civilizácie, ktorá má stále záujem likvidovať nás, Slovanov. Videli ste, ako vznikla druhá svetová vojna, akým spôsobom pokračovala druhá svetová vojna. Ten Drang nach Osten je stále ten istý a prítomný v ich myslení. Treba povedať aj to, akým spôsobom tam chodili ľudia medzi ukrajinských žoldnierov a vojakov s Porošenkom, ako sa rozprával Lindsey Graham, ako sa rozprával John McCain, ako hovorili, rok 2017 bude rokom našej vojny, my zvíťazíme do Washingtonu, pošleme správu, aby vás podporovali, aby ste vyhrali, aby Rusko bolo zničené. To bol rok 2017. To bolo dávno predtým. A potom tu máme samozrejme operácie, ktoré likvidujú prosperitu Európy, ako je Baltop za zničenie plynovodov Nord Stream. To všetko je zámerom tých, ktorí sú v pozadí Spojených štátov a už celé roky a stáročia likvidujú tú našu ľudskú svornosť alebo aj slovanskú svornosť a snažia sa o to, aby sme boli rozdelení. Prečo sme tu? Sme tu preto, aby sme naozaj diskutovali, pretože len ten dialóg nás vedie ako aj základná esencia, ten základ demokracie je schopnosť diskutovať spolu. Ja samozrejme môžem diskutovať s akýmkoľvek oponentom, pretože máme naozaj po ruke fakty a tie fakty hovoria jasne. Keď niekto dnes hovorí, že spojencami sú Spojené štáty a Západ, tak potom treba povedať, to bolo v roku 1938 tí spojenci v Mníchove. To sú tí spojenci, ktorí nás v 38. roku hodili Hitlerovi cez palubu. Toto je tá naša transatlantická civilizácia. No a potom treba samozrejme dodať aj to, že títo ľudia nás dnes tlačia podpisovať také dokumenty, ako je Kievský bezpečnostný pakt, ktorý je už prichystaný na to, aby Slovensko sa stalo súčasťou koalície ochotných, ktorí budú bojovať alebo chcieť bojovať proti sebe. Tá slovanská krv vždy tiekla v záujme niekoho iného. Bohužiaľ, takto to bolo aj na Slavíne, takto to bolo aj v Bratislave v 45. roku a tá druhá svetová vojna našťastie skončila 9. mája, skončila zapichnutím červenej zástavy, červenej armády na Reichstagu. Tým pádom je jasné, kto bol víťazom druhej svetovej vojny a je jasné, že to, čo sa tam udialo a tí, ktorí tu dnes ležia v masových hroboch a niektorí aj v individuálnych hroboch, majú mať našu plnú pokoru a úctu
A my máme byť naozaj celé generácie navždy vďační tým, ktorí Slovensko a naše deti a budúcnosť ochránili pred fašizmom a dokázali nám ako národu obrovskú službu. To znamená, oslobodili nás a my sme tak mohli prežiť. Ďakujem vám. Priatelia, a samozrejme, keď sme, že sme demokratická spoločnosť, tak pokiaľ tu je niekto iného názoru a vedel by, a nebal by sa prísť do tejto diskusie, vedel by kvalifikovane odpovedať, nech sa páči, vítaný. Podotýkame argumentovať, hej, vyzdrojovať tie veci, ktoré uvádza, argumentovať, že prečo ich uvádza. Dobre, pán Rostas to povedal perfektne, rečo vzdelaného, rozhľadeného človeka, ale sme na Slavine, takže využijeme príležitosť, že tu máme prezidenta klubu vojnových veteránov, pána Marka. Takže pán Marko, jak to vidí vojak? Dobrý večer, Slovensko. Pekný večer. Pekný večer. Pekný večer. Moje meno už bolo povedané, ale dovolte, aby som sa predstavil trošku viacej. Teda volám sa Pavel Marko, som plukovník vo výslužbe, slúžil som 34 rokov, okrem iného 5 rokov na Balkáne. Spolu s mojimi kolegami sme zažili aj Balkánsku vojnu. Ja som prežil v Belehrade celé bombardovanie. Únia vojnových veteránov združuje týchto ľudí a práve preto si myslím, že sú to ľudia najpovolanejší k tomu, aby mohli hovoriť o tom, čo to vojna je. My sa tu dnes stretávame, pretože je ročné výročie rozpútania otvoreného vojenského konfliktu na Ukrajine a naša vláda spolu aj s ostatnými vládami kolektívneho západu sa rozhodli pripomenúť toto výročie, ale takým spôsobom, že ide o akýsi imperiálny útok na suverénny štát. No, chcem vám povedať, že my vojaci to vnímame asi takto. Žiadna vojna nevzniká zo dňa na deň. Ani táto vojna nevznikla zo dňa na deň. Tak ako tu hovorí pán Rostas, tá vojna bola dlhodobo pripravená. A samozrejme, že každá vojna má svoj cieľ. Bohužiaľ, tí, ktorí vojny rozpútavajú, tak tí na nich predovšetkým chcú zarobiť. Tí, ktorí ich do vojny posielajú, tak tí potom musia znášať všetky tie strasti. Od pripomenutia si, alebo pripomínania si mŕtvych, ktorí v tej vojne padnú, až cez všetky ostatné strádania, ktoré sú s tým spojené s materiálnymi škodami, so stratou obydlí, so stratou infraštruktúry a tak ďalej a tak ďalej. Viete, vojna je naozaj veľmi zlá vec. A je škoda, že predstaviteľa kolektívneho západu si napriek mnohým argumentom, ktoré sú úplne výpovedné a dokonca zo samotných ich úst, nevedia uvedomiť, že v každej vojne je niekto, kto ju začne. Samozrejme, že oni označujú, že túto vojnu začalo Rusko, pretože to potrebujú. Je to účelové. A takto chcú túto myšlienku vštepovať aj cez médiá a cez všetky vystúpenia politikov na verejnosti, že je to práve Rusko, ktoré tú vojnu rozpútalo. Ale ja chcem položiť otázku. Po skončení druhej svetovej vojny, kto bombardoval Nagasaki Hirošimu? Rusko? Kto napalmom pálil deti a starcov vo Vietname? Rusko? Amerika. Kto bombardoval dennodenne a ešte v médiách to púšťal do celého sveta? Irak? Amerika. Kto bombardoval Líbiu? Kto bombardoval Afganistan? Takže, čo tým chcem povedať? Viete, v 91. roku po skonštatovaní, že skončila studená vojna, Gorbačov dosiahol, alebo spolu s americkým prezidentom sa dohodli, že teda skončenie studenej vojny bude symbolicky aj vyslané do sveta ako signál rozpustenia Varšavskej zmluvy. Treba podotknúť, že NATO vždycky označovalo Varšavskú zmluvu ako hlavného protivníka. Pýtam sa, ak niekto má hlavného protivníka a ten hlavný protivník zanikne, aký je dôvod na to, aby sa ďalej NATO rozširovalo na východ?
No žiadny na to nebol dôvod. Naviac, keď to bolo spojené s tým, že oklamali celý svet, tak ako pán Rostas hovoril, ako oklamali svet v 38. Mníchove, ako oklamali svet v Iraku s chemickými zbraňami, ako oklamali svet v ostatných vojnových konfliktoch, tak klamú aj teraz na Ukrajine. A klamstvo je dneska pracovným nástrojom, ktorý má práve posilňovať ich doslova fašistickú ideológiu, aby vyvolovali nepriateľstvo proti Rusku. Za akým cieľom, nechcem o tom hovoriť. Ale, viete, hovorili najprv o Rusku, že je to fašistický štát. No, pýtam sa, akých predkov to má pani Ursula von der Leyen? Akých predkov to má pán kancelár Scholz? Akých predkov to má poľský prezident Duda? A oni chcú hovoriť, že Rusko je fašistický štát? Cez týchto predstaviteľov Európskej únie sa vzdá, že fašistická je Európska únia a nie Rusko. Pýtam sa, keď potom neskôr, keď toto začalo vychádzať najavo, označili Rusko za teroristický štát. Dokonca prijali k tomu akúsi rezolúciu. Pýtam sa, kto zbombardoval alebo zlikvidoval Nord Stream? Amerika! Pýtam sa, kto zaútočil na Kerčský most? Amerika! Takže kto je tu terorista? Amerika! Teroristi na svete! Ja tieto otázky staviam zámerne preto, aby sme v každej situácii posudzovali každý jav, akože má dve strany. A chcel by som to zakončiť tým. Mám na Balkáne z toho pôsobenia množstvo priateľov. Medzi Srbmi, medzi Chorvátmi, medzi moslimami. Po rokoch skončenia tej vojny, všetci títo ľudia, keď sa ich pýtate, čo ako hodnotia vojnu, tak hovoria, bola nám nanútená. A nanútená bola vojna, aj ďalšia bratrovražená vojna, ktorá dnes prebieha na Ukrajine. Žiaľ, šialeným vyzbrojovaním Ukrajiny jednoznačne tento konflikt sa predlžuje. A nech hovorí, kto chce, čo chce. Ak vo vojne na Balkáne 5 rokov sa usilovali medzinárodné jednotky dosiahnuť mier a bolo predložení 5 mierových plánov, keď nakoniec až 5. sa podarilo realizovať, zatiaľ čo na Ukrajine ešte nevzýšla žiadna diplomatická iniciatíva. Takže v mierovom pochode, ktorý sme organizovali ako Únia vojnových veteránov 16. februára pred prezidentským palácom a pred Národnou radou sme odozdali aj rezolúciu, kde sme vyzvali všetkých slovenských politikov, aby konečne prestali rinčať zbraňami a začali používať diplomáciu na to, k čomu bola stvorená. K mierovému životu. Nech žije mier. Priatelia, to, že slovo spájanie nemusí byť len prázdne klišé, keď ide o jasnú tému a spoločný cieľ, je to, že sme sa tu stretli. Ale to, že sme sa tu stretli, je aj vďaka pánovi Čarnogurskému, ktorý to tu mal nahlásené tiež ako zhromaždenie po nás. A my ho tu srdečne vítame, on je jeden z rečníkov, takže pán Čarnogurský, vy zastávate vlastne tú stranu. Ako to vníma Rusko? Pretože vy ste, ak to dobre poviem, predseda Slovensko-ruskeho... Slovensko-ruskej spoločnosti. Slovensko-ruskej spoločnosti. No, takže, pán Čarnogurský to povedal. Určite lepšie, a ja mu preto dávam na túto tému slovo, ako to vidí Rusko a aké vzťahy. Dajú sa vôbec tie vzťahy upratať s Ruskom po tomto, čo prebieha? Pán Čarnogurský, čo vy na to? Dúfame, že áno. Áno, dajú sa, keď na slovenskej strane upraceme tieto vzťahy, ktoré sú na slovenskej strane. Ale idem ďalej. Tu nám už padlo heslo, že iba ten národ si zaslúži slobodu, ktorý si ju vie ubrániť. Pozrite sa, preskočím všetky historické a teoretické úvahy, ktoré by sa na túto tému dali povedať, ale chcem povedať, že to, že sme my dnes sem prišli, keď hrozilo, že zhasnú Slavín, tak to je momentálna forma našej obrany, našej slobody. A preto...
Áno, zatiaľ je to len povedzme, že zhromaždenie tu na Slavíne, ale vidíte, aj to chceli niektorí slovenskí, žiaľ, poslanci Národnej rady de facto znemožniť, ale nedali sme si to znemožniť a urobili sme si svetlo tu na sami. A keď som prichádzal, tak som videl, že na mnohých hroboch sú sviečky alebo svietníky zapálené, ktoré týmto hrdinom sovietským vojakom, ktorí padli za našu slobodu, svietia ku ich večnému snu. Ale pôjdem ďalej. Viete, keď sa najmä v tých tzv. Mainstreamových médiách píše o tejto vojne na Ukrajine, tak obyčajne to začína, alebo končí, alebo opakovane sa uvádza, že je to agresívna vojna Ruska, nevyprovokovaná a tak ďalej a tak ďalej. Putina a tak ďalej a tak ďalej. A ja hovorím, nedaleko Odesy, asi 50 km od Odesy na pobreží Čierneho mora, Američania začali stavať svoju základňu. V roku 2019 som čítal, no, viac alebo menej. V každom prípade dlho predtým, než sa začala táto vojna na Ukrajine. A ja sa pýtam, na akom základe právnom alebo inom začali Američania stavať svoju základňu na pobreží Čierneho mora? A po druhé, na čo chceli túto základňu používať? Keby táto základňa bola dokončená, tak z tej základne Američania mohli vystreľovať rakety s jadrovými bombami nad Moskvou, by to letelo nejakých 7-8 minút. A nad iné mesta, no podľa toho, či sú bližšie alebo ďalej. A keby len, čo ja viem, z desiatich hlavíc, ktoré takéto rakety obyčajne mávajú, len jedna teda doletela na cieľ a nebola zostrelená povedzme proti raketovou obranou, ruskou proti raketovou obranou, tak tam by boli milióny mŕtvych. Milióny mŕtvych, opakujem, milióny mŕtvych a všetky obete, ktoré sú doteraz v tejto ukrajinskej vojne, a aj keď žialime za nimi a je nám ich ľúto, ale boli by malým percentom tých obetí, ktoré by nastali len v Moskve a v ďalších ruských mestách samozrejme. A preto ja sa pýtam, vie niekto povedať dôvod, že prečo a na akom základe Američania začali stavať túto základňu? Doteraz mi nikto nevedel na to odpovedať. Vierotvorné západné hodnoty. Ja vám poviem, že včera, na základe toho, že som nahlásil toto zhromaždenie, tak včera ma zavolali na úrad Starého mesta na taký pohovor aj s políciou mestskou, štátnou a kým ďalej. A bol tam aj poradca primátora mesta Bratislavy. A im som položil tiež túto otázku. A predstavte si, poradca primátora hlavného mesta Slovenska Bratislavy mi odpovedal, že on prvýkrát počuje vôbec, že sa nejaká taká základňa stavala. No, tak vidíte, že Rusi prakticky, ak chceli zabrániť stavaniu tejto a samozrejme ďalším základňam na ukrajinskom území, tak čo iné mali robiť? A preto samozrejme Rusi v prvých hodinách tejto operácie, táto stavba tejto základne bola zbombardovaná, takže tam už žiadna základňa nikdy nebude. Áno, ja tým ruským letcom, ktorí zbombardovali túto základňu, hovorím hurá! Poviem to v Moskve, budem 14. júla tam. Nie, júla, marca tam. Áno, ale budem pokračovať. Áno. Dosť často už v dávnejšej minulosti sa hovorilo, že
že a naozaj objektívne Rusi bojovali za nás. Rusi bojovali za nás, aj keď to nebolo formálne povedané, aj keď to nevedeli ani oni, ani my, ale nakoniec objektívne to tak dopadlo. Objektívne to tak dopadlo, ako aj teraz ten boj, ktorý viedli sovietskí vojaci, tak objektívne tak dopadol. A ja chcem povedať znovu, že znovu sa rysuje, že Rusi bojujú za nás. Áno, áno. A poviem vám, ako veľmi konkrétne, ako v tejto ako táto vojna môže dopadnúť, povedal by som, v prospech Slovenska, nielen Slovenska, ale bezpečnosti tu na strednej Európy a tak ďalej. Pozrite sa. Akokoľvek tá vojna raz teda skončí teda nejakým rokovaním a nejakou dohodou a nech budú hranice Ukrajiny akékoľvek potom v tej dohode, ale nepochybne tá Ukrajina, ktorá vzíde z tejto vojny, nechcem povedať, že zvyšok Ukrajiny, ktorá vzíde z tejto vojny, bude musieť byť neutrálnym štátom. Neutrálnym štátom, pretože inak by to pre Rusko nemalo zmysel, celá táto vojna. No a predstavte si potom, čo bude. Že bude tu pás neutrálnych krajín. Švajčiarsko, Rakúsko, potom čierna diera Slovensko zatiaľ a potom zase neutrálna Ukrajina. Čiže však k tomu prídeme. Čiže k tomu bude úplne v záujme Európy ako celku, aby tu na strednej Európe vznikol pás neutrálnych krajín, cez ktorý nebudú môcť prechádzať armády zo severu na juh a opačne. Čiže naozaj mnohé krajiny budú mať záujem. Mnohé krajiny budú mať záujem, aby tento pás vznikol, čiže inými slovami, aby sa uzavrel tak, že aj Slovensko sa stane neutrálnou krajinou. Poviem synovi, ktorý mi to prvý hovoril, aký potlesk to bol. No, a viete, aby Slovensko bolo neutrálne, na to potrebuje, aby niekto garantoval jeho neutralitu a de facto jeho hranice. Jasne. V tejto chvíli zatiaľ by nikto naše hranice negarantoval. Ale ak by takto bolo, že Slovensko teda je na ceste a je už, má to diplomaticky zabezpečené, že ho uznajú a minimálne Rusko by malo záujem na uzavretí tohto pásu, ale pravdepodobne nie iba Rusko, aj ďalšie krajiny, vrátane Nemecka. A samozrejme by bolo veľmi výhodné, aby potom bolo nie iba Slovensko tým uzavretím toho pásu, ale aby sa k nám pridali aj Česko a Maďarsko. Česko a Maďarsko. A to znamená, že Polsko zatiaľ nechajme, lebo Polsko to je zvláštna kapitola. No, ale to znamená, že potom tu na strednej Európe by vznikol združenie neutrálnych štátov. Slovensko, Maďarsko, Rakúsko, Česko, keď len tieto berieme. A no a Švajčiarsko isté, že ale keď len tieto, ten ozajstný stred Európy berieme. Čiže naozaj to by bolo v záujme celej Európy. A to znamená napríklad, som presvedčený, že aj také Nemecko by malo záujem, aby takýto pás vznikol. Čiže objektívne teraz Rusko bojuje aj za naše záujmy. Aj za naše záujmy. A preto takto sa stavajme, tento zorný úhol pripomínajme všade, kde to bude možné. Zatiaľ ho pripomíname tu na pred týmto sovietským vojakom, ktorý na pilóne stojí so sovietskou zástavou, ale dúpe po hákovom kríži pod svojimi nohami, po tom hákovom kríži, ktorý teraz na Ukrajine mnohí ukrajinskí vojaci si nechávajú tetovať na svoje tela, ktoré používajú na svojich zástavách, ktorí jednoducho tam chcú obnoviť a dať dokopy. Musíme pripomenúť, že nie. V Bratislave je dolámaný
hakový kríž a nikdy nebude daný dokopy, pretože vždy sa postavíme na tú stranu, ktorá ho bude držať rozlámaný. Ďakujem vám. Rosia! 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 Dobre, priatelia, upokojme sa. Sú to veľmi zaujímavé úvahy a myšlienky. Avšak rôzni ľudia rôznych názorov tvrdia, že nás zväzuje rôzna forma práva, či už európske právo, NATO, ale ako pán Čarnogurský povedal, sú tu aj iné možnosti a práve preto využíme veľkú príležitosť, že tu medzi nami sedí pán Harabin, a ktorý nám k tomu povie asi viac. Dobrý večer. Pozdravujem všetkých tu prítomných. Som rád, že ste si prišli uctiť pamiatku vojakov Červenej armády, vďaka ktorým Slovensko bolo tiež oslobodené a vďaka ktorým bola zachránená existencia slovenského národa. Áno! Áno! Ja sa dotknem určitých právnych otázok. Tu sa stále v mainstreame, ale aj celá politická vrchuška anglosaská, západná, unionistická a americká operuje, že Rusi sú agresor. No tak sa pozrime na to z pohľadu len posledných udalostí a minských dohôd podpísaných v 2014 roku. Garantom týchto dohôd bolo Nemecko, Polsko, Francúzsko a Porošenko za Ukrajinu. Okrem iného bola sľubovaná autonómia a tak ďalej v Donbase. Nemohlo byť reči o zákaze ruského jazyka. Tieto minské dohody boli schválené Bezpečnostnou radou OSN. Čiže sa stali súčasťou medzinárodného práva. Tak kto tu porušuje medzinárodné právo, alebo ho porušoval? Ja som zdesený aj tým, že na strane opozičných politikov nájdeme takých, ktorí hovoria, že Putin je agresor a Rusko, že je agresor. Si zoberme článok 51 charty OSN, na podklade ktorého Rusko spustilo celú akciu a operáciu v súlade s medzinárodným právom. Myslom celej akcie, a to už to bolo povedané, aj na Ukrajine, je cieľ anglosasov, aby sa Slovania navzájom vraždili. To bolo na Balkáne, to sa chystalo aj na území Československa, nebyť geniality dvoch významných politikov, Klausa a Mečiara, zrejme by bol aj taký scenár na našom území. Ja som ďalej zdesený z toho, čo predviedla podvodná advokátka v úrade prezidenta. Pretože ona prezidentom sa nikdy právne nestala a nie je. Ale táto podvodná advokátka bola kde v stredu? Vo Varšave. A stretla sa tam s kým? Bidenom a stretli sa tam zastupcovia bukurešťanskej deviatky. A čo je bukurešťanská deviatka, to treba povedať rovno. To je
osobitný vojenský pakt. To je mikro-NATO v rámci NATO. A Biden ich nútil k tomu, keďže Nemci a Anglosasi, Francúzi, Briti, Angličania nechcú dať svoju živú silu na Ukrajinu, tak nutia východnú Európu, pretože 9, tá deviatka ochotných, to sú pribaltické štáty, Polsko, Česko, Slovensko, Bulharsko a Rumunsko. Aký typ historickej kultúry, historicko-kultúrnej civilizácie tu je vo väčšine? Slovanský! Čiže opätovne Slovanov dostať na bojové pole. Pokiaľ ide o konflikt na Ukrajine, tu prebieha boj v podstate končiaceho anglosaského panovania vo svete a dominancie USA a vôbec aj dominancie dolára a nástup novej euroazijskej civilizácie, v rámci ktorej rozhodujúcim hráčom bude Rusko. My sa nemusíme ničoho obávať. Rusi vojny nezačínajú, ale vyhrávajú. My máme ešte teraz ďalší program, tak ja budem musieť odísť. Ak máte niekoho sem posadiť. Takže dáme vás rozlúčiť. V tomto prípade posledný prejav Putina pred parlamentom ruským jasne hovorí o tom, že pokiaľ nebudú všetky ciele dosiahnuté, denacifikácia a demilitarizácia, tak koniec nebude. Anglosasi sú z toho v panike. A preto do nepričetná presvedčajú aj seba samých, že vyhrajú. A sami vedia, že to tak nie je a ani tak nebude. Toto už nemá ani politický, ani ekonomický, ani vojenský charakter. To už je charakter čistej psychiatrie. Takže my sa nemáme čoho báť. A tí dnešní ukronacisti, pretože na Ukrajine neprebieha boj proti Ukrajincom. Tam prebieha boj proti nositeľom novodobej fašistickej ideológie. Nacisti a fašisti nemôžu zabudnúť Slovanom a hlavne Rusom, že prehrali vojnu. A už len posledne existuje článok 175-76 charty OSN, ktorý dáva jasne právnu platformu Rusku, ktorý je právny nástupca Sovietskeho zväzu, zasiahnuť proti všetkým silám fašistickým, nacistickým na území porazených štátov. Čiže po Baltie, Polsko, aj Česko, aj Slovensko, aj Rumunsko, aj Bulharsko. Čiže tu je právny titul aj na denacifikáciu aj tohto priestoru. A je nesporné, že Rusko nemá záujem rozširovať svoje územia o štáty východnej Európy. Vôbec. Rusko potrebuje spojencov a spojencov takých, ktorí nedovolia na svojom území,
rakety namierené proti Rusku. A keď nám niekto môže garantovať hranice a vôbec aj existenciu, tak to môže byť len a len Ruská federácia. Iba na podklade osobitných vzťahov politikov, ktorí na Slovensku dostanú dôveru od občanov, môže dojsť k rokovaniam s Ruskom aj o tejto otázke. Rusi nemajú záujem pohľcovať iné štáty. Dajme slovo ďalej, no. Ďakujeme, pán Harabín. Pán plukovník Marko napriek svojim povinnosťam tu zavítal a našiel si pre nás čas, tak ale on už musí ísť, takže sa s ním dojdeme teraz rozlúčiť. Milí vlastenci, prepáčte, ale my máme ešte s kolegami ďalšie povinnosti dneska. Ja vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať, že ste prišli na toto zhromaždenie vyjadriť svoj názor. A samozrejme, že ak naši politici sa postarali o zrušenie obrany schopnosti Slovenskej republiky, ak demilitarizovali Slovensko, tak je na mieste, aby sme mier, o ktorý by mali v prvom rade sa postarať oni, tak aby sme to zobrali do vlastných rúk a aby sme si ten mier uchránili sami. Áno! Áno! Ďakujem vám všetkým veľmi pekne a prajem nám spoločne, aby sa nám to dielo podarilo. Dovidenia. Ďakujeme aj my! Ďakujem veľmi pekne. Ďalej by som udelil slovo pánovi Arpádovi Matejkovi, ktorý sa spolupodielal na tvorbe slovenského štátu. A takých ľudí ako on, som rád, že tu stále máme medzi nami. Dobrý večer, vlastenky, vlastenci. Som rád, že som mohol sadnúť si medzi takúto slovenskú elitu. A chcem vám povedať len niekoľko slov, ktoré mám na srdci, aby ste vedeli, ako zmýšľame my, ktorí sme boli pri zrode Slovenskej republiky ako poslanec Národnej rady. Hlasoval som za ústavu a zároveň boli porušené všetky tieto naše sľuby, ktoré sme dávali v parlamente. Som odovzdal najvyššie štátne vyznamenanie prezidentke Čaputovej, pretože nehlasoval som za taký štát, ktorý teraz existuje. Táto kapitola je za mňou, som rád, že som takto ukončil moju politickú kariéru a stále robím aktivistu na rôznych akciách, chodím po celom Slovensku a môjim záujmom je zjednocovať národ, aby sa zjednotil, lebo iná cesta nie je. Oni sa zjednocujú a my sa drobíme. Neexistuje iná cesta, ako sa zjednotiť. V národno-štátnom záujme to je čisto jedna. A potom, keď sa zjednotíme a vyhráme voľby, potom si to rozdáme vnútorne tak, aby Slovensko mohlo prosperovať tak, ako sme Slovensko vytvorili. Ešte jednu takú poznámku. Veľmi ťažko je odpovedať alebo napojiť sa na tieto konkrétne faktografické údaje, ktoré to moji predrečníci povedali, ale pokúsim sa. 68. rok. Ťažko nám spomíname mnohí, pretože sme nepoznali situáciu, prečo to vzniklo. Keby sa im bol býval podaril 68. rok, tak Slovensko je druhá Ukrajina. Ruská diplomácia, sovietská diplomácia to včas zistila a zabránila tomu. Boli by sme bývali už dávno, dávno satelitom kapitálu na celom svete. Preto táto pamiatka, ktorú si uctíme dnes, mojím statusom som napísal, že Slavín je symbolom našej slobody a Dukla je symbolom našej slobody roku 2023. Musíme si ctiť tieto symboly a iné na Slovensku je ich viacej, pretože chcú nám vygumovať pamäť, aby sme si nepamätali, a po nás by nasledoval vygumovať pamäť národa, aby si národ nepamätal, aby mohli si manipulovať ako chceli. Chodím po Slovensku, chodím teraz po tých pochodoch všade a vidím, že ľudia sú odhodlaní, nabaluje sa to a vám garantujem,
že keby sa nás zišlo v Bratislave pre teho 100 tisíc, tak všetko potom padne. A na to potrebuje veľkú odvahu. Boli sme celé leto, po dve letá sme aj nocovali pred Kozím palácom a videli sme, jak ľudia sú odhodlaní. Mnohých sa už poznáme podľa krstného mena, stretávame sa po celom Slovensku, agitujeme a hovoríme fakty, ako by Slovensko malo vypadať. Nie je to záujmom nás. Ja už mám 84 rokov, dúfam, že mňa sa už takéto veci nedotknú, ale ide o našu generáciu. A tej sme morálne zaviazaní, aby sme zachovali určité dedičstvo, ktoré naši otcovia budovali a ešte aj budovať chcú. Bez riešenia súčasnosti nebudeme mať budúcnosť. My musíme riešiť dnes, zajtra, pozajtra už bude neskoro. Preto sme sa aj my tu zišli a hovoríme s ľuďmi otvorene a vyzývame ich, aby sa spamätali. Pretože Slováci 80% sú rozhodnutí, že nepripustia kolonizáciu Slovenska, ale treba ich spojiť. Bez toho spojenia nie je. Štefanik povedal, kde je vôľa, tam je cesta. My máme vôľu a cestu vieme, po ktorej máme ísť. Ďakujem vám. Ďakujeme aj my samozrejme pánu Matejkovi. Priatelia, je smutné, keď od človeka, ktorý budoval slovenskú štátnosť, počujeme teraz to, že o ňu prichádzame. Takže pán Matejka to povedal veľmi jasne. Avšak obviňujú nás v súčasnosti aj z toho, že sme radikáli, extrémisti, trolovia, že sme jednostranne zameraní a že si nectíme nejakú diskusiu, pluralitu názorov. A práve preto tu máme hostia, ktorý je veľmi zaujímavý. Je to pán Desider Štefunko, ktorý robil vyše 30 rokov v diplomácii OSN a vidí do toho, pretože žil v mnohých krajinách, čiže to Švajčiarsko, Francúzsko, Rusko a USA. Z USA má dokonca dva diplomy, takže nám vie porozprávať o tom, jak to je v kontexte celej Európy a OSN. Ďakujem veľmi pekne, vítajte Slováci. Dobrý večer, vítajte Slovenky, Slováci. Som rád, že som tu prišiel. Ako bolo povedané, robil som vo OSN ešte 30 rokov. A ja by som chcel, ako začali, o tom by sa dalo rozprávať hodiny a na to nie je času, ale chcel by som ako tak doplniť pána Čarnogurského. Tá pevnosť, respektíve miesto na Čiernom mori, pobreží Čierneho mora sa volá Očakov. Očakov sa volá tá pevnosť a tam je zaujímavá história, lebo to dobil od Turkov Suvorov známy a to bolo po starostných vojnách, keď to je Rusko viedlo s Tatármi a Turkami. A vlastne tá história bola veľmi podobná, pretože tí Turci a Tatári robili nájazdy, kradli malých chlapcov, z ktorých sa potom stali janičiari, aby bojovali proti ním a v našom prípade proti nám. Kradli samozrejme ženy, preto napríklad Turci ako turkický národ by mali mať šikmé oči a oni sú v podstate ako Európania, pretože z tých žien a to, z tých manželstiev potom boli deti a vlastne tí Turci sa tak poevropštili. A zaujímavá vec tejto súvislosti je jedna, čiže tá história je spoločná, že keď tí Turci a Tatári kradli a zabíjali, tak potom tí otroci boli predávaní v Istanbule na tých otrockých trhoch. A keďže to boli Slovania, či sme to boli my, Rusi, Poliaci, Srbi, Chorváti, tak dali im názov, že tí otroci sú slaves, Angličania a Francúzi majú tiež na to svoje kvôli. A vlastne Slovan je sláv a otrok je slave. A ja to píšem vlastne to isté, len sa tam pridáva to E na konci. A ten paradox v tomto je ten, že my sme vlastne bojovali proti Turkom Tatárom, oni sa zatiaľ rozvíjali a oni ešte dodávali zbrane tým Turkom a ich cvičili ich armádu. Čiže to len ako tak trošku ako odmočil som, doplnil som k tomu, čo povedal pán Čarnogurský. Tu za veľmi zaujímavú informáciu, pretože samozrejme v ruskej symbolike, hej, Očakov to je veľký symbol,
A aby tam teraz Američani a Angličani mali nejakú základnú namierenú proti Rusku, tak to proste už to urážalo vôbec ako ruský duch, lebo to bolo, oni si všetci pamätajú, ako to Suvorov dobil, mal tú armádu, ktorá bola 3-4 krát menšia ako tá turecká a vyhral a zobral to útokom, hej, tí Rusi to vtedy zobrali útokom. Chcel by som ešte ako to trošku doplniť, ako hovorím, to by sa dalo hovoriť hodiny, ale tam k tomu, čo sa stalo na Ukrajine. Ono sa všetko začalo z toho vlastne prevratu na tom Majdane a tam je tá zaujímavá vec, že tam sa podpísala dohoda. Janukovič podpísal dohodu, ktorú podpísali aj minister zahraničných vecí Nemecka, teraz je prezidentom Nemecka, Francúzska a polský minister zahraničných vecí. A tam v tej dohode bolo, že polícia sa má stiahnuť z centra Kyjeva a druhý bod bol, že tie polovojenské organizácie majú odovzdať zbrane, dostanú autonómiu. No a čo sa stalo? Polícia sa stiahla a tie polovojenské jednotky zobrali útokom vládne budovy. Hej. A to bolo napriek tej dohode, ktorá bola urobená, že sa skráti napríklad, že budú predčasné voľby. Čiže ale si to Nemci, Francúzi a Poliaci garantovali. Oni to garantovali a keď sa akože stal ten preval, tak ako zrazu zatvárli, že sa nič nedieje a vlastne sa ešte aj tešili. A ten nový, to bol staronová rada ukrajinská, lebo oni tam vtedy ako začali byť tých poslancov, ktorí boli ako tí proti Majdanu. A vtedy sa prijal prvý zákon, ktorý zrušil ruštinu ako úrad, druhý úradný jazyk v tých 12 oblastiach juhovýchodnej Ukrajiny. A potom málo sa vie, že vtedy bol daný návrh zákona, druhý, ktorý hovoril o tom, že Ukrajina vypovedá nájomnú zmluvu pre ruskú flotilu v Sevastopoli. A tá tam bola od roku 1783 nepretržite. A v podstate, samozrejme, potom sa stalo to, čo sa stalo najkedy. Vy ste zo zväzu protifašistických bojovníkov? A boli by ste ochotní porozprávať? A mimochodom, na tom Donbase, tam okrem toho, že sa neplnili tie minské dohody, tam ešte bola sústredená 150-tisícová ukrajinská armáda pripravená na útok na Donbas a ten Donbas mal do domobranu asi 30 000 mužov a nemali ťažké zbrane. A tam sa začalo 17. februára, týždeň predtým, masové bombardovanie a pokusy na troch miestach o prerazenie frontovej línie, aby došli teda na hranicu s Ruskom, hej. Čiže toto sú, a Putin povedal, keď toto urobíte, my nenecháme zmasakrovať Donbas. Čiže vlastne to bol ten celý kontext tomu. Ale ja by som sa chcel ešte aj niečo povedať zo pár slov o tomto Slavíne. Pretože ono je to celé tak nedôstojné a absurdné a nesprávne. Pretože všetci vieme, že tí vojaci samozrejme tu sú liberáli, Rusi, či ale sú aj Ukrajinci, Uzbeci, Kazaši. A oni to majú nahlasené. To neviem, že ale keď sa vrátim v tejto zástave, ktorá tu je, modro či žlté. Ono sa tá celá história s tým začala s tým, že v roku 1848, keď bola revolúcia v Rakúsku, a Lvov patril Halič v Rakúsku, delegácia Rusov Bova prišla do Viedne a žiadali ruské školy. A vtedy oni aj vyhlásili, tá hlavná rada v Lvove, tieto farby aj zíkali. Tam smerujú, teraz mi to povedali. Chalani od novinárov. Ale v tejto podobe sa to vymenilo. Tá žltá išla dole a modrá išla hore. A toto bolo prijaté až, keď bola vyhlásená nezávislosť Ukrajiny. A čo chcem tým povedať, že tí vojaci, ktorí boli zo sovietskej Ukrajiny, a to znamená ukrajinsko a rusko hovoriaci Ukrajinci, plus Rusi z Ukrajiny, oni, druhá väčšina z nich vôbec nevedela, že takáto zástava existuje. Oni poprvé bojovali v sovietskej armáde, ale oni vôbec nevedeli, že takáto zástava existuje. A oni bojovali takisto proti tým banderovcom. Samozrejme, to boli tá divízia SS Galicien, ktorá aj vraždila na Slovensku a tak ďalej a tak ďalej.
A chcem povedať potom ďalšiu vec, a to je k tým frontom, že nás oslobodila Ukrajina. Celý vtip je v tom, že v Sovietskom zväze, a keď bola teda vojna, tak tie fronty mali nejaký názov a ten názov bol podľa toho, kde sa bojovalo. To znamená, bol to geografický názov. To nemalo nič spoločne s národnosťou tých vojakov. Ale samozrejme, že na všetkých, vo všetkých frontoch vojaci väčšina boli Rusi. A teraz ten front, ktorý oslobodil nás, čiže to bol druhý ukrajinský front, pôvodne to bol stepný front a potom, keď sovietská, teda Červená armáda išla za hranice Sovietského zväzu, tak oni už nemenili názov. Preto to malo názov druhý ukrajinský front. Hej. A zase ako títo vojaci absolútne nemali spoločne nič s tým, že nás oslobodila nejaká armáda. Čiže Ukrajina nás oslobodila Červená armáda, jednoznačne. A také je ešte jedna zaujímavosť, ktorá sa stala pred pár dňami v Kyjeve. Tam bol zbúraný pamätník generálovi Vatutinovi a generál Vatutin bol hlavný veliteľ prvého ukrajinského frontu, ktorý predtým bol Voronežský front, lebo to bol vždy geografický názov. A čiže jemu zbúraný pamätník v Kyjeve pred pár dňami a on bol pritom zabitý to ukrajinskou povstaleckou armádou, to znamená tým Vanderovcami na západnej Ukrajine. A tu sa nastavia taký paradox a totálny, že vlastne na Ukrajine oni stavajú pamätníky tým, čo bojovali s Nemcami, fašistom rôznym, a pritom búrajú pamätníky osloboditeľovi Kyjeva Vatutinovi. A toto je proste... A dúfam, že aspoň my sa nedostaneme do tejto situácie, že tu začneme stavať pamätníky vojakom divízie SS Galicien, ktorí boli Ukrajinci zo západnej Ukrajiny a ktorí vraždili na Slovensku. Hamba Ukrajine! Ďakujem. A to nie Ukrajine, Banderovcom. Ukrajinský národ si to nezaslúži. To sú dobrí ľudia. Ale jednoducho tam sa dostali k moci ľudia, tí Banderovci, ktorí... Mimochodom, ďalšia vec. Hamba ukrajinským fašistom. Tak, ešte pred vojnou na Ukrajine zatvorili všetky ruské školy, absolútne všetky do jednej. A ďalšia vec je, oni zatvorili 7 televíznych kanálov. A potom, keď sa začal vojna, tak ten zvyšok, čiže teraz sú tam len tie, ktoré ospevujú Zelenského. A mimochodom zatvorili, zakázali aj opozičné politické strany. Ďakujem pekne. Keby som mal viacej času, poviem viacej. Priatelia, vidíte, že diskusia je zaujímavá a že my sme nie tí radikáli a troli, extrémisti a neviem, aký ešte máme označenia. A práve preto, pokiaľ teda niekto z hostí ešte nemá nejaké špeciálne posolstvo na srdci, tak by sme asi dali voľnú diskusiu. To znamená to, že ľudia budú dávať otázky našim hosťom a oni na ne budú diskutovať. Pokiaľ teda tie otázky budú racionálne a slušné, takže... Ale ešte predtým vám dám jeden odkaz. Mal tu medzi nami byť ešte jeden diskutujúci, ktorý žiaľ nemohol prísť, pretože na druhej strane Slovenska. Je ním Janko Baránek, ktorý vás týmto veľmi pozdravuje. Aj my. A drží palce a verí, že sa v najbližšej dobe s vami stretne aj on. Ešte jeden milý odkaz tu mám, ale ktorý musím odkazať, ten je z Čech. Ja vám ho prečítam. Je to zdravica z Národnej rady obnovy. Takže čítam. Česká republika zdraví Slovenskou republiku. Češi sú stejne jak Slováci vdeční rudé armáde, složené z Bielorusu, Rusu, Ukrajincu a dalších národností Sovietského svazu, ale i z Rumunu, Čechu, Slováku a dalších,
za ich obieti pri oslobozovaní Československa od nemeckých okupantov. Nesmíme pripustiť, aby sa nacizmus znova dále šížil Európou a znova rozpoutal svetovú válku, podobne ako v roce 1941. Nyní již neexistuje sovietský svaz, ktorý by nás zachránil od vyhubení, proto musíme učiniť vše pro udržení míru. Proto podporujeme slovanské bratry a sestry v ich mírových snahách a snaze o obnovení demokracie na Slovensku. Proto podporujeme dnešní zhromaždení na Slavíne. Slováci, sme s váma a držíme vám i nám palce, aby sa na Slovensku i v Čechách znova fungovalo demokratické zřízení bez cenzúry, bez podporovania váleční štváču. Přejeme vám i nám, aby sa Slovensko i Česko vrátilo k politice mírového soužití a podpory obchodu tak, aby na Slovensku i v Čechách opäť fungoval zdravý rozum, zdravá energetika, zdravá ekonomika pro spokojný život slovenských i českých občanov v demokratickém štáte. Za Radu národní obnovy Jiří Havel, Ivan Noveský, Jan Skalický, Vladimír Štěpán, Zdeněk Jandejšek, Petr Bohuš. Už keď vám nechme pozdraviť, tak ja vám pre vás tiež pozdrav od Daniela Kolára z Anglicka. Pre budúceho by tiež s nami, ale naša vládna moc mu to neumožňuje. Najbolo by ho hneď zavreli. Ale samozrejme vás pozdravujem všetky, drž nám palce a nemáme sa vzdávať. A pánom diskutérom, na pána Rostasa nám pripravila takú otázočku. Čo si myslíte, pokiaľ my ako občani nezasiahneme, budeme vťahnutí do vojny? Aby ste ma videli aj tam vzadu trošku, lebo tu len sedím v tom daždi a spolu s ostatnými. Ja by som k tomu povedal jednu dôležitú poznámku. My sme tu pred tým, ako tu máme partokraciu, ako Slovania, keď hovoríme o slovanstve, ako sa tohto všetkého zbavíme. Do nekonečna budeme iba protestovať, do nekonečna sa budeme stretávať, hovoriť nám budú opice, dezoláti, alebo ako hovorí súčasný minister zahraničných vecí. Viete, ako hovorí Rusom alebo nám, hovorí o Slovensku ako o felvidéku. Hovorí o Slovensku ako o krajine, kde sú Putinovi kolaboranti. A odkazuje im, viete čo? Idi na chuj. Tieto slova, bohužiaľ, na tomto pamätnom mieste, aby zazneli a ešte tvrdšie boli kontrastom toho, čo je dnes vo vláde a toho, čo je dnes v parlamente. Takýto oplzlý slovník je výsledkom demokracie na Slovensku. K tomuto sme sa od roku 89 prepracovali a ja preto hovorím. Mali sme tu systém, ktorý bol oveľa spravodlivejší. Mali sme tu systém, ktorý bol o tom, že sme rozhodovali jednohlasne. Mali sme tu systém slovanský, kde sme si delegovali tých najlepších z najlepších. Pozrite sa na to, ako to vyzeralo v referende. Referendum potrebuje kvórum 50%. Hovoríme o tom, pozrite sa na Švajčiarsko, aká to je úžasná demokracia. Pozrite sa na tom, ako to tam prosperuje. Toto je vyspelá krajina. Ale pritom Švajčiarsko nepotrebuje žiadne kvórum k tomu, aby sa ľudia mohli rozhodovať. Takéto kvórum sme nepotrebovali ani my. Pritom legitimita vlády, ktorej najsilnejšia strana Olano dostala 25%, ale na referendum prišlo 27,5% ľudí. Tak potom, kde je spravodlivosť? Pritom to nebolo uznané, pretože tam nebolo 50% kvórum. Olano dostalo 25%. Prezidentka Čaputová dostala v hlasovaní oveľa menej hlasov, ako sa vyjadrilo ľudí za to, že chcú zmeniť systém a chcú mať odvolateľné vlády. Týmto spôsobom sa Slovensko môže stať naozaj krajinou, ktorá bude schopná uzákoniť to, o čom sa tu hovorilo, o čom hovoril doktor Čarnogurský, o čom hovoril doktor Harabín, o čom hovoril aj ďalší diskutujúci, ktorým tiež ďakujem za to. Slovensko naozaj má byť neutrálnom krajinou, cez ktorú nebudú chodiť naozaj pásy tankov, Abrams a podobné leopardy a neviem čo všetko možno ešte. Slovensko má byť krajinou, ktorá má byť tak, ako aj je geograficky, srdcom Európy, z ktorého bude naozaj vysielať impulzy o dialógu, o impulzy o tom, že máme právo na to, aby sme tu žili v slobode a miery tak,
ako v slobode a v mieri žili naši predkovia, slovanskí predkovia, ktorí nepotrebovali drancovať iné krajiny k tomu, aby boli prosperujúcou krajinou. Toto je základným dôkazom a toto je základným odkazom o tom, kto sme a kde aj chceme byť. Neutralita Slovenska je naša budúcnosť a treba ešte k tomu dodať, že bratský srbský národ by mal byť takisto súčasťou neutrálnej Európy. Ďakujem pekne. Na slobodné Slovensko! Mali by sme vyjadriť podporu pánu Magatovi, ktorý je zavretý za to, že vydal jednu knihu. Priatelia, ideme dávať otázky, takže už sa tu pán hlásil. Budete sa hlásiť aj vy a dostanete mikrofón. Je to dobrá otázka, verte mi. Priatelia, že to je dobrá otázka. I nás tu dnes veľa, ale bol som na stretnutiach demonstráciách pán Šanovú, s kými to potvrdia tu ešte. Či nás tu bolo len niekoľko, nás bolo na mnohých demonstráciách. A ja som vždy položil otázku, a tu položím aj tu na prítomným celebritám inteligencie Slovenska, koľko bolo štúrovcov, keď pochodovali z Bratislavy do Devína, dávali si tam tie slávne slovanské mená. Bolo ich koľko, to je moja otázka. Na to, aby sme si nemysleli, že nás je málo. Dajte mi, ja odpoviem. Pán Čarnogórsky. Ja vám odpoviem. Bolo ich menej, ako je nás dneska tu na, a vyhrali. A vyhrali. Vyjadriť podporu Magatovi je v base. Treba to dať, daj mu to. Nech sa páči. Ja som Jozef Fabri a myslím si, že by sme odtiaľto mali vyslať signál pre pána Magata, ktorého zavreli a je v base za to, že napísal knižku Židokracia. Áno! Čože? Vieš čo, to není moc priestor. Priatelia, ďalšie otázky? Má niekto? Ja sa chcem pána Harabina. Je tu? Áno, samozrejme, čo? Pán Harabin, ja by som mal otázku, keď už pomaly nič nefunguje, žiaden štátny orgán, videli ste aj, sami ste boli na súde pre sudcu zo zvolenia kvôli rúšku. Kedy je už možné aktivovať článok 32? Ešte raz nebolo počuť. Kedy je možné už aktivovať článok 32? Keďže nefungujú žiadne orgány už pomaly. No, článok 32, kolega hovoril, môžete aktivovať v čase, kedy nefungujú žiadne štátne orgány. Teda keď sa nemôžete dovolať spravodlivosti na súdoch, keď sa nemôžete dovolať na ústavnom súde, na prokuratúre, v parlamente, vo vláde, u prezidenta, tak môžete aktivovať článok 32. Tu bola spomenutá otázka štúrovcov, aj odsúdeného, teda obvineného Magata, ale tu sedí vedľa mňa pán Rostas, ktorý bol odsúdený za citáciu Štúra. Štúr, spoluarchitekt slovenskej štátnosti v historickej spojitosti, hej, s ďalšími udalostiami 18, hej, 68 a 93, tak tu hovoríme o tom, v akých rukách je momentálna moc, ktorá presiakla na všetky úrovne justičných, prokurátorských, policajných, daňových, colných v parlamente. Keď sudca Milan na súde uplatňuje právo, vykladá zákon, že nemá povinnosť nosiť rúško, politicky dosadený predseda súdu privedie policajtov do budovy súdu na sudcu. V právnom štáte. Je policia pod kontrolou súdov. Tak tu máte, tu už nastúpil typický policajný štát.
Tu je právne bezvedomie. Nefungujú žiadne štátne orgány. A práva sa nemôžete dovolať. Žiaľ. My máme toto. Žiaľ. Máme povolené do 20. No len, tak, len ako to je moja odpoveď na článok 32. Keď toho preťahneme, stane sa niečo, myslím. Nič, ale potom policia by eventuálne mohla. Nič povedia, tak to ukončím. Za to, že spomenul túto smutnú udalosť, ja len veľmi krátko dopoviem, doplním ten paradox, ktorý tu dnes máme. A hovoril som už o pánovi Lindsey Grahamovi, ktorý navádzal na to spolu s Porošenkom, aby spolu s vojakmi ich provokoval k tomu, aby teda jednoducho to Rusko bolo napadnuté. Hovoril som o roku 2017, keď ich tam stimuloval a hovoril o tom teda, že Rusko dostane podporu od Ameriky a zvíťazíme. Tento istý človek, Lindsey Graham, ktorý je jedným z veľmi politických ľudí spolu s bývalým, teda už dnes nežije, Johnom McCainom ako šéfom Medzinárodného republikánskeho inštitútu. To sú veľmi dôležité informácie a dôležité samozrejme inštitúcie, ktoré tu dnes vo svete rozhodujú v mnohých veciach. A tento človek, ešte raz opakujem, americký senátor Lindsey Graham, keď tu máme slobodu slova, hovoria nám, áno, ale sloboda slova má svoje hranice. To začína zase závania cenzúrou. A tento človek hovorí, mali by sme Putina zabiť. Hovorí to vo svojom oficiálnom Twitteri. Hovorí o tom, že mali by sa nájsť v Rusku takí ľudia, ako bol Stauffenberg, a aby sa na Putina vykonal atentát. Tak potom... O čom to tu je? O čom je tá sloboda slova? Týmto budeme dovolené navádzať na to, aby vraždili a iným, ktorí titulujú Štúrovcov len preto, že boli pre nás príkladom, tí majú chodiť do basy a zodpovedať sa pred súdom. Ďakujem. Ambo! Ja som nedokončil tú myšlienku. Tak. Za citáciu Štúra, ktorý je spoluarchitekt štátu Slovenskej republiky, v mene Slovenskej republiky bol odsúdený človek, ktorý citoval Štúra. Si toto viete? Ako čo toto za idiotizmus je tu? Čiže akí ľudia sú v riadiacich štruktúrach štátu? Ťažká psychiatria, ale ťažká psychiatria. Kolónia Slovensko. Na súdoch. Ale to je... Veď ministrom obrany v Nemecku je kto? Pistorius. Tento isté hovoril, že on by bol najradšej, keby Putin nežil. Že teda by ho... Nerad ho vidí medzi živými, čiže vyzýva na jeho vraždu. Toto je celá riadiaca elita v EÚ. To nie je len otázka Slovenska. Veď aká je superkorupcia v Európskej únii? Lion, Pfizer a Europol chce šetriť a oni mu neumožňa šetriť. Svoju korupciu. To je lobizmus. Veď to... Toto sú marionetky. To sú marionetky, ktoré sú ovládané inými hráčmi. Ej, a ľudí používajú ako nástroj na realizáciu svojich cieľov a ukrajinskú vojnu, veď to už sme tu rozoberali celé. Dobre, a keby sme odešli z Európskej únie, dá sa to... Máme tu ešte nejaký odkaz od občanov, ktorí tu prečítajú. Vážení spoluobčania, vážení hostia, dovolte mi krátko prečítať výzvu Slovanov a občanov Slovenskej republiky ku prezidentovi Ruskej federácie Vladimirovi Putinovi a ku národom Európy. My, občania Slovenskej republiky, zásadným spôsobom nesúhlasíme s vyhlásením Národnej rady Slovenskej republiky zo dňa 16.2.2023, že ruský režim je teroristický a Rusko je štát podporujúci terorizmus. To naša vláda, parlament a prezidentka Slovenskej republiky odzbrojujú dodávaním zbraní na Ukrajinu a rozhodujú a vťahujú Slovensko do vojny s Ruskom. My vyhlasujeme, že sme za mier a okamžité diplomatické jednania s Ruskou federáciou. Čo toto? Slovenská vláda je v demisii, nemá dôveru
ani mandát takto konať. Preto žiadame vážneho prezidenta Vladimíra Putina a vládu Ruskej federácie, aby vypočuli hlas slovenského národa, ktorého vlastná vláda, parlament a prezidentka zradili a korumpuje s tudou motou. Vyzývame občanov Slovenskej republiky, aby urýchlene podporili podpismi mierovú rezolúciu na stránke mierovarezolucia.sk, aby mohli sa čo najskôr začať rokovania o miery a o ukončení vojenského konfliktu na Ukrajine. Týmto vyzývame všetky európske národy, aby sa pridali ku mierovej rezolúcii a spojili sa v spoločnom úsilí proti zradcom, narušiteľom mieru v Európe, na Ukrajine a vo svete. Vyzývame členské štáty NATO okamžite zastaviť vojenské operácie na Ukrajine, aby špecialisti a vojska USA opustili územie Ukrajiny, Slovenska a Európy. My občania Slovenskej republiky žiadame prezidentku Slovenskej republiky, vládu aj parlament, aby s okamžitou platnosťou zastavili dodávky zbraní na Ukrajinu a štvavú kampaň proti Ruskej federácii a prezidentovi Vladimirovi Putinovi. Americkí agenti domov! Nech žije znova mier v Európe a v celom svete. Ďakujem. A hneď reakcia pána Čarnogurského. Prosím vás, odhlasujme, schválme to formou, ktorá sa na takýchto zhromaždeniach na také veci robí. To znamená, že kto je za, nech tlieska a ja potom sa opýtam, že či je niekto proti. Čiže kto je za, nech tlieska. Ďakujem. Ak je niekto proti, nech sa prihlási, dáme mu slovo. No ja sa prihlásim. Ale... Nech sa páči. Ako môžete respektíve robiť mierové rokovania s fašistami? Dobre, nie, to dobre. Čiže ste proti tomu, proti tomuto textu, hej? My z Ukrajinou nerukujeme. Dobre, jeden je proti. Teraz sa vás chcem spýtať, aby sme sa dobre pochopili. Mysleli ste Rusko, Ukrajinu, NATO, alebo ktorú stranu? Teda? Nie, dobre, nič. Nie, ja akože súhlasím s myšlienkou, ktorá tu znieje, ale nesúhlasím s textom, pretože podľa mňa nie je úplne presný. Čo? Pretože dobre. Nie, tam chyba. Dobre. Čo nie je presne? Čo vysvetlite? Nie, Rusi, čo? Nie, proti, to musia vysvetľovať, keď na školení. Vyzývame predsa na to, aby bola nejaká argumentácia. A ja chcem len upresniť ten text. Zopak otázku. Z môjho pohľadu... Ako môžeme rokovať s fašistami, hej? To bola otázka. Áno. Môžeme povedať. My s Banderou sa nerokujeme. Tak. Dobre. Jeden je proti. Jeden je proti, hotovo. Využívam príležitosť pána Harabina, ktorý je excelentný právnik, európsky, dúfam, že aj svetový. A chcem ho položiť trošičku, no, otázku, takú možno bude vám prípadať zvláštna. Či je súčasťou medzinárodného práva aj naša slávna báseň od Kamachalu Morho, a hlavne tam ten verš, ktorý hovorí tá družina pred Rimancárom, tá nevelika družina, ktorá pred Rimancárom stojí a vraví. A to je ten text, čo sa chcem spýtať pána Harabina, či je súčasťou medzinárodného práva, ako všetci vieme, tá družina hovorí o tomu Rimancárovi. Tá zem, na ktorú mieni kročiť tvoja noha, to je zem naša, daná Slovenom, od Boha. Preto ešte raz sa pýtam pána Harabina, či toto je súčasť medzinárodného práva. Však prírodné právo musí byť súčasťou medzinárodného práva. Keď skončí.
Tak, prešne. Obyľaj sa. No, nech sa páči. Áno, ja som nesel vystrašiť tu na prítomných ľudí, lebo ja mám rovnaký názor ako vy. Len ide o to, že vyzývame na mier, to je správne, áno. Lenže z môjho pohľadu Rusko, Západ pritlačil do takej situácie, že ono nemôže ísť teraz na rokovania, pretože musíme vychádzať z aktuálnej situácie, ktorá je. Ono keď teraz Rusko pristúpi na rokovania, a aké rokovania to budú? Akože to znamená, že čo? Že teraz bude stanovená povedzme línia, ktorá teraz bola akože teraz ako je vojnová línia. To znamená, že Západ dostane tú časť Ukrajiny a na tej časti Ukrajiny bude ten banderovský režim stále pokračovať. To je len odloženie konfliktu na dlhodobé, akože na ďalší, ešte horšiu situáciu pre Rusko. Ja rozumiem veľmi dobre, čo rozprávate. Žiadne rokovania nemôžu byť, ani nebudú. Bezpodmienečná kapitulácia ukronacistického režimu. Tak ako Stalin nemohol rokovať Hitlerom. S Hitlerom, keď už bola Červená armáda na území Nemecka. Je logicky. Bezpodmienečná kapitulácia je koniec. Áno. To musí byť súčasťou rokovania. Je logické, že keď Ukrajina zostane v akejkoľvek zostave, to ja neviem ako, hej. Tak ten zvyšok Ukrajiny, hej, bude denacifikovaný a bude neutrálny a nebude protiruský. Tak ako Američania nedovolia, aby v Mexiku mali protiamerický režim a základne, alebo v Nikarague, alebo v Kanade. Hej. Presne. Tak to máte pravdu. Áno. To by bolo v rozpore s tým, čo Putin povedal ešte na záver roka 2021, že potrebuje bezpečnostné záruky. Hej, také, aké boli v úvode, hej, aj rokovaní ešte medzi americkým prezidentom a Gorbačovom, že sa nebude približovať k územiu Ruska. Čiže je logické, že na zvyšku Ukrajiny nemôže byť územie antiruska, lebo akýkoľvek škvarok by ostal tam, ktorý by bol nelojálny s režimom ruským, by bol antiruský a koncentrovali by tam, všetci fašisti by tam koncentrovali potenciál ekonomický, vojenský, personálny. Takže to je logické. Ako ja... Ja by som ešte chcel povedať k tým rokovaniam. Prebiehali tu predsa Minské dohovory. Prebiehali tu niekoľko rokov, tu prebiehala snaha obidvoch strán, to bola vtedy aj ruská strana, dokonca aj ukrajinská strana, bolo to v Bielorusku, teda bolo to Minské dohovory. Dnes sa dozvedáme prostredníctvom médií, ktoré sú korporátne médiá, že tie rokovania boli zneužívané na to, aby sa predlžoval čas, aby mohli vyzbrojovať efektívnejšie Ukrajinu. Tak potom, kto má komu veriť? Zase tu máme ten rok 38, zase tu máme podvádzanie, zase tu máme ten veľký false flag, pod ktorým banie tieto zástavy a jednoducho nemôžeme tu naozaj v skutočnosti dôverovať tým, ktorí hovoria, že tieto rokovania mali slúžiť k tomu, aby bol mier. Tie rokovania boli z tejto strany úplným spôsobom degradované a porušené. S tým to čiže bezpodmienečná kapitulácia. Ľudia, normálne si to zeberte. Pred koľkými storočami sme vyhnali chazárskú mafiu z Ukrajiny. A to je dneska na tej Ukrajine. Zas sú tam tí istí Chazári, ktorí sa tam potrebujú dostať. Zas majú skúpenú. Viete čo, asi nie. A to je všetko len o tom, o ničom inšom. Pretože oni nemajú z čoho žiť a neumia robiť a neumia nič inší, len zle. Dobre. Ale len v rýchlosti, prosím. Áno, ja vám poprosím, že Minské dohody, to je len 15 riadkov, ktoré osobne vyrokoval Putin, tam je úplne akože, tam sa nedá od toho, akože keď si to prečíta akýkoľvek človek, veď to je to je univerzálna dohoda na riešenie konfliktov, podľa mňa.
To máte pravdu. No, to znamená, že akože minské dohody, áno, to vtedy to bolo a akože... Ale nie, Jano, počúvajte, neodpisujte ho. Prosím nie vás, je to pekné. Kolega má správne myšlienky, to je v poriadku, v podstate s ním súhlasíme, ale toto nie je fórum na to, aby sme tu na vylepšovali a sporili sa o jednotlivé vety alebo niečo také, čo v tom dokumente je. Však to neznamená, že keď je tento dokument, že nemôže byť druhý, potom ešte lepší, vylepšený o skúsenosti, ktoré máme. Čiže, ale tento dokument, ktorý bol prečítaný, je lepší ako to, čo navrhuje, povedzme, slovenská vláda. No, čiže, my sme to schválili, iba jeden bol proti, to je v poriadku. Moment. Dobre. My sme to schválili a to je v poriadku, môžeme pokračovať, lebo toto není fórum na... Opakujem, aby sme vylepšovali vetičky v tomto dokumente. A máme tu ďalšiu otázku. Ja by som len chcel doplniť, že od fašizmu treba oslobodiť celú Európu. A ešte by som tak chcel spýtať pánov, že či vedia vysvetliť, čo sú to západné hodnoty. Západné hodnoty? Čo sú to západné hodnoty, páni? Kazárska mafia. Na západ. Západné hodnoty, teda myslíme anglosaské. Ja v stručnosti. Ich základnou zásadou je ovládnutie jedným národom ostatné národy, vykorisťovanie týchto národov a druhá zásada ovládnutie človeka človekom, čo Slovanom nie je vlastné. Čiže to je demokracia. Pán Štefunko, vy ste bol 30 rokov diplomatom v OSN, alebo ste tam pracoval. Čo sú západné hodnoty podľa vás? To boli tie tradičné kresťanské hodnoty, ale to boli tie tradičné kresťanské európske hodnoty, ale teraz sa všetko zmenilo v tých posledných rokoch. Ale ja by som ako trošku odpovedal Putinovými slovami, on o tom sa veľa nevie. On raz povedal, že Rusko vyznáva, dnešné Rusko vyznáva tradičné európske hodnoty, ktorých sa západná Európa vzdala. Áno, dobre, tak ti zamúkam. Mimochodom tým myslím dohodám, samozrejme, tam bola autonómia pre Donbas. Bolo to v podstate, že môžu mať privilegované vzťahy s Ruskom, ekonomické a iné. Bolo tam, že oni budú mať vlastnú domobranu, sa to nenazývala armáda, ale domobrana. Budú menovať prokurátorov, sudcov a tak ďalej. Hej, a mala sa zmeniť ukrajinská ústava. Ale tie minské dohody dnes sú pase, pretože oni sa nenaplnili a je úplne iná situácia. Takže je pravda, že to bolo schválené bezpečnostnou radou OSN. Bolo to medzinárodným právom, akože de jure to stále je, ale de facto už je to zabudnuté, nie sme v inej situácii. Ešte pán Matík. Doplním. Základom tých tzv. Západných hodnot je Magna Charta Libertatum 1215. Oni hovoria, že to je základná listina ľudských práv. A ich jadrom a obsahom je nadriadenosť britského nenároda ešte vtedy britského, ale anglického, nad ostatnými. A z tejto filozofie, z Magnej karty Libertatum, vychádzal aj Hitler a vytvoril svoju filozofiu o nadradenosti nemeckého národa a likvidácie iných národov. Perfektne to rozpísal a rozobral Magnu kartu Libertatum arménsky filozof a historik Sarkisian. Tak. Mrazí ma mraz na kúte, keď počujem slovo demokracia. Nepoznám štát na svete, ktorý je demokratický. Demokracia je len po hodení a lístku do urny. Potom už končí demokracia. Poviem vám z parlamentu jednu pikošku. Boli u nás na školení americkí kongresmani, vyslúžilci a hovorili o demokracii americkej. A bývalý poslanec Cuper sa ich opýtal, čo je podľa Američanov demokratické.
A oni mu odpovedali, čo je americké, je demokratické. A super povedal, no s Bohom Slovensko. Takto je predstava demokracie u amerických politikov. Bratia a sestry, západné hodnoty presne podľa Ameriky genocida Indianov a genocida Slovanov. Skúste povedať, keď ste boli v tom OSN a tá americká diplomatka hovorila, že USA je proti. Tak aby sme vedeli, kde dostávajú $1,500 a majú zabiť 40 ľudí. Je to, či zabijú Rusa alebo Ukrajinca, ženu, dieťa. Takže tak sa bojuje vlastne na Ukrajine, že západné hodnoty za peniaze zabiť 40 ľudí denne, a to je jedno, či žena, dieťa, Rus. Ďakujem. Priatelia, pomaly to budeme končiť diskusiu. A no, tu na to ukončiť nemôžeme, tu ste každý slobodný. Ja sám za seba, možno aj za vás, ale sám za seba poviem len toľko, dede Vovo, my ste moji. Dede Vovo, my ste moji. Priateľe, a ešte má niekto nejakú otázku, ktorú ich chcel vysloviť? Dobre. Ukončíme to, lebo už aj tak presluhujeme povolený termín na magistráte. Slovenský vyčapeme. Tak ešte jedna otázka. Americký, no hovorte hlasnejšie. Americký prezident tam vo Varšave a hovoril, že to treba urýchliť. A myslím, že štuchol trošku aj do Rakúska, že nebolo by dobré, aby bolo vlastne neutrálne. Takže čo ty myslel? Že tak... Ja som to počula, že, Maťko, že potom, nie je šťastný, že Rakúsko je vlastne neutrálne. Áno, odtiaľ pochádza Hitler z Rakúska. To je trošku iné. Chcete odpovedať niekto? Ja môžem ako trošku povedať, že ja neviem, čo presne povedal americký prezident, ale všetci vieme, v akom on už stáve, takže on už niekedy odpráva. Či to bol aj on? Tak akože to má podotý jeho porodce, ako poupravia a tak ďalej. No, nepridával by som to, lebo ináč Rakúsko je neutrálne, lebo ináč Rakúšania boli po druhej svetovej vojne takisto, keďže boli súčasť Nemecka, aj po Anšluse, tak oni takisto bolo Rakúsko rozdelené na 4 okupačné zóny. Čiže tam bola sovietská, britská, francúzska a americká. Hej? A potom bola dohoda, vlastne Rakúšania začali tako, rokovania s veľmocami, lebo každá neutralita musí byť garantovaná veľmocami, až nemá zmysel prakticky. No a tam potom bola tá dohoda, tam je tu nejaké to vyhlásenie parlamentu a nejakú tu zmluva sa to volá, teraz neviem presne aká. Na základe toho sa vlastne tie 4 armády stiahli z Rakúska. Že Rakúsko je oficiálne neutrálne, je to garantované veľmocami. A to je ten dôležitý. A mimochodom, keď sa rozprávame o Švajčiarsku, tak Švajčiarsko bolo vyhlásené neutrálnym štátom, väčšina neutralita Švajčiarska v roku 1815 na Vienskom kongrese po Napoleonových vojnách, keď samozrejme aj Napoleon, aj Rakúšania a v podstate aj Suvorov tam bol, aj keď on pomáhal Rakúšanov. Takže vtedy sa dohodli veľmoci, že Rakúsko bude väčšine neutrálne. A potom si všimli, že sa tam dajú robiť šefty rôzne, no a potom Švajčiari došli na to, že z toho môžu profitovať, no a tým pádom ako máme dnešnú situáciu. Hej. Ale zase to bolo garantované veľmoci, oni vlastne vyhlásili, oni tú neutralitu Švajčiari. Ja by som si dovolil ešte povedať z mojej strany na záver, k tým západným hodnotám. Veľmi v stručnosti. Keď si pozrieme históriu Spojených štátov, o čom je to? Tie Spojené štáty vznikli na základe toho, že bolo vyvraždené obyvateľstvo pôvodných amerických kontinentov, veľkých prérií a podobne. Potom tu máme ďalej súvislosť s tým, že aby nahradili týchto domorodých obyvateľov, ktorí vyvraždili, alebo teda zomreli na základe infekcií, tak to potom zaviedli otrokárstvo, segregácia, apartheid, vyvražďovanie, znásilňovanie a drancovanie, to je jednou z neoddiskutovateľných hodnôt západu, ktorá sa prejavovala aj v britskom impériu, aj v prostredí Namíbie, kde zase kolonizovali ju Nemecko a podobne.
král Leopold, akým spôsobom kolonizoval Kongo. Toto všetko sú veci. Portugáci ako kolonizovali Holandiania dokonca. Východo-indická spoločnosť, ktorá tam úradovala. Akým spôsobom impérium, ktoré, nad ktorým slnko nezapadalo. To bola Británia. Čiže keď hovoríme o týchto západných hodnotách, tak sú to hodnoty trancovania na úkor prosperity tých, ktorí boli aj na našom území, ktorí naše územia zveľaďovali a ktorí si dokázali pomáhať. Stačilo ich pár, aby ich likvidovali. O tomto sú v skutočnosti západné hodnoty a pozrite si, a to je posledné, prosím vás pekne len rebríček, kde sa porovnávajú vojny, ktoré viedli Spojené štáty a ich spojenci od roku 1945, koľko ich bolo a prevratov a vojen a násilností a koľko bolo takýchto vojen, ktoré viedli slovanské krajiny alebo Rusko alebo Slovenská republika. A tam máte odpoveď, aké hodnoty sú západné a aké hodnoty sú vlastné nám. Výborné. Ešte v rýchlosti. Ešte si zabudol povedať Austráliu, kde vyvraždili aborigénov. Je toho veľa. Priateľe, 20:00 a zistili sme, že čas pokročil, takže to ukončíme za chvíľu hymnou. To ešte tu kolega sa s vami tiež rozlúči. Priateľe, prvé, ďakujem vám všetkým občanom. Ďakujem pánovi hrdinov. Ďakujem pánovi Čarnogórskému. Pánovi Harabinovi, pánovi Rostasovi, Štefunkovi, Matejkovi a pánovi Markovi, ktorý tu dnes s nami. Zrušíme si hymnu a tu páni priamo pod Slavinom nám niečo pustia takisto na pamiatku Červenej armády. Môžete začať. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.